Kajuška, kde je tá fotka? Šup, pome. Nezabudni pre content zomrieť. Ona je strašná, táto žena. Ty si... Prečo? To není pre content, ty si to nikdy v živote nehral, tú debilnú hru. Keby si to hrala niekedy, tak by si pochopila, že prečo tam zomieraš v tej hre. Lebo tá hra je retardovaná proste. Je retardovaná. Ideš 30, ty kokos, a behne ti do cesty bratranec za... Je. Pokladám sem? Či sem? Sem som to pokladal, že? Sem so píčaj so snehom! Vyjebaný sneh, tu píči choď! Skurvenci, je to pojebaným snehom, nech sa strčať do piče! To je tak na koko ten sneh, hovno vidíš, že nevieš postaviť na tom. Vyjebanci, trbnutý sneh. Nechápem, čo si napísal, tyko, kandelabra? Alebo kandelabra? Nechápem, čo to má, čo to L? Loka množného čísla minus si kokot! Jebnutý, úplne kokotný. Granatír, teraz keď mi povieš granatír, tak úplne ešte tie cibulkové zemiaky z také tie cornflakey, to sú také cestoviny. Úplne, že tie zemiaky k tomu proste. Dal by som si do piče utrpenie mladého sebestačného muža v samostatnom byte je extrémne. Ja nedávam to. Prečo nemám ľudí? A ľudia neboli. Zrazu, z ničoho nič. Poď sa, tu máš všetko. Vidíš to tu? Mal som 9 ľudí, kámo. 9 ľudí som mal. Zima, došla zima a keďže systém odpadov je totálne priebaný, čurácky, kokotný, nechutný, jebnutý a tupec, ktorý ho vyrába, je totálne retardovaný idiot, zaslúžiaci si ani nie, že popravu guľkou do hlavy, ale dal by som drevenú palicu a utlc ho s tým. Tak to bola vlastne moja vina. Lebo som mal... Odkiaľ? Asi načítoval som si peniaze do piče, asi miliardu ma to stalo, doslova. A zistil som, počúvaj, vieš prečo zomreli? Tieto autobusy, ktoré tu jazdia, oni jazdia odtiaľto. Tu máme nejak ľudí a oni vozia ľudí sem. Tu je tepláreň, jedna druhá tepláreň, tredička odpadov. Mali zle nastavenú linku. Chápeš? To je čistá halus. Oni mali zle nastavenú linku a odtiaľto nešli sem naožiť ľudí, ale išli sem na túto zastávku. A tým pádom som nemal teplo. Keďže nebolo teplo, došla elektrika, pretože zomreli ľudia a nechodili na zastávku a nechodili do elektrárne. Všetko zomrelo. A keďže nebola elektráreň táto v provoze, ktorá je tu, táto veľká, tá dodáva elektriku aj tomu druhému mestu, takže aj toto mesto zomrelo. A zomrelo vlastne úplne všetko. Bez, no tak, D. Žiadne bez, ne... Choďte do piče!